Výdrž na kruhoch vo vise. Takže chytíme sa kruhov, ruky môžu byť otočené prstami k sebe alebo aj neutrálne, na tom nezáleží. Dôležité je, aby brada bola čo najvyššie, aby bola nad hánkami. Meriame čas, my ťa zastavíme, aby si sa nekolísala a teraz meriame ten platný pokus až do momentu, kedy vlastne brada klesne pod hánky. Nohy by mali byť ideálne spevnené a pred sebou. Zhyby budú mať pravidla pre mužov aj ženy rovnaké. Začíname z krabice, úchop bude pod hmatom, spustíme sa do vystretej pozície, kedy sa nekolíšeme a vždy musí z brada nad tyč. To budeme kontrolovať. Nesmie tam byť nejaká vytiahnutá hlava alebo v záklone a vždy tá brada musí prejsť ponad tyč a čo je dôležité, vždy vystreté lakte. Za neplatný pokus budeme považovať takýto keeping, vykopávanie. Chceme striktné opakovania, čiže žiadna dopomoc tela, striktne cez paže a chrbát. Maximálny počet drepov za minútu s kettlebellom, čiže pridanú váhu budeme držať v rukách pred sebou. Čo je dôležité, že každého si najprv pozrieme, ako ten drep vyzerá a nastavíme podľa toho referenčnú výšku, ako hlboko pôjdete. Čiže poprosím ťa, Patrik, pozrieme si, že tu zhruba je tá jeho hĺbka, ešte to môžeme jemne upraviť. A čo nás zaujíma, je aj pekný rovný chrbát, kde sú lakte, že nie sme zhrbení. Pokiaľ tie opakovania nebudú pekné a už budú také, že by mohli ohrozovať zdravie, my to ukončíme. Čiže bude maximálny počet drepov za minútu, tak aby sa dotkla pánva tej referenčnej nejakej mierky. Musia byť päty celý čas na zemi, hlava a chrbtica pekne vystretá. Dipy alebo kluky na bradlách budú prebiehať tým spôsobom, že vyskočíš na bradlá do vzopretia a tá referenčná hĺbka je na úroveň predlakťa, čiže to budeme merať takto pestičkou, dotyk a hore. Toto sú platné opakovania. Čo by bolo neplatné, by bolo, keby napríklad pánva nešla vôbec dolu, že robíme len takéto predklony, to budeme sledovať, alebo potom prílišné nejaké zanoženie a záklony veľké. To sa stáva už pri posledných opakovaniach. Chápeme, prečo sa to deje, ale keď už to bude moc, tak ten pokus ukončíme, aby sme zachovali čo najväčšiu bezpečnosť a zdravie. Dámy budú robiť kluky, budeme mať takúto mierku, kedy bude dôležité sa dotknúť hrudníkom o flašku alebo o iné signalizačné zariadenie, ktoré nám povie, že pokus bol platný. Čo sú neplatné pokusy, je nejaké zakláňanie sa, položenie kolien a podobné veci. Ideme na maximálny počet a na maximálnu kvalitu. Čiže keď vyhodnotíme, že tá kvalita už je veľmi nízka, tak opäť opakovania ukončíme a zrátame iba tie, ktoré boli kvalitne vykonané.